Prajem všetkým pekný deň. Dovolte, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Slovenská Ves, ktoré sa koná v zmysle paragrafu 12 odstavec 1 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení s neskorších predpisov. Počet prítomných poslancov 6. Pani Leščáková sa ospravedlnila, je nemocná. Za zapisovateľa určujem pani Kapolkovú, za overovateľov zápisnice určujem poslancov Ferenčák a poslanec Majerčák. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov poslanky Marko Bržinová a poslanec Matejovský Václav. Má niekto nejaký iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať, kto je za to, aby v návrhovej komisii pracovala poslankyňa Marková Bržinová a poslanec Matejovský. Všetci, ďakujem pekne. Pred sebou máme návrh programu dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Dávam hlasovať, kto je za, aby sme pracovali podľa tohto návrhu programu. Všetci, ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je kontrola plnenia uznesení. Z posledného zastupiteľstva nám nevyvinulo nejaké plnenie uznesenia. Akurát by som sa vrátil k uzneseniu číslo 172/2024, kde bola schválená žiadosť o zmenu a doplnok územného plánu, čo mal pán Žeronka a spol. Tak ako som vravel aj na pracovnom stretnutí, som komunikoval s pánom projektantom Marekom a aj s pani Kelbelovou, ktorá potom bude následne riešiť ďalšie veci ohľadom so stavebným úradom Prešov. Tak oni tam aj navrhujú, že by zmena doplnok, ktorý sa týka IBVčky na Rušovskej, bol riešený samostatne a tie ostatné boli spolu na základe toho, že sú to ako rekreačné chaty a že to majú rovnaké zaradenie. Ďalším bodom programu je žiadosť o zmenu a doplnok územného plánu obce. Máme tu 5 došlých žiadostí. Niečo už bolo konzultované, niečo je tu aj nové, takže prvá je to žiadosť o zmenu a doplnok územného plánu obce. Gabriel Duda, Slovenská Ves 171. Viete, o čo ide? Ide o tú časť tam na Kamencoch, jak má tá lúka, ako je tá veľká lúka, kde sa tieto majetky riešili dlhé roky na súde v Prešove. Sú to reštitúcie, kde títo naši obyvateľia to nejak vybojovali a majú tam pozemky a chceli by takisto mať to riešené zmenou a doplnkov, aby mohli do budúcna si tam zrobiť alebo aj ošetriť toto, čo tam majú niektorí už postavené. Nech sa páči, máte k tomu niekto niečo? Možno v súvislosti s tým by som povedal, že tak ako sme to prezentoval s pánom Dudom, že keď to má tam urobené, že dobre teda, a následne bude asi pani Štecová, tak by som porozmýšľal nad tým, či by sme neriešili túto celú časť doplnkom budúcnosti. A nazvať to nejakou takou v budúcnosti rekreačnou časťou alebo nejakou takou záhradkárskou časťou, aby v podstate, aby je vôľa poslancov, aby nemuseli sme každý týždeň alebo mesiac riešiť nejaké došlé žiadosti. Tieto žiadosti tu a toto zastupiteľstvo už do konca volebného nebude riešiť zmeny a doplnky žiadne. Toto sa musí poriešiť, čo je poschvaľované, musí to začať sa na tom pracovať. A hovorím do budúcna, skôr by som povedal, že by sa to už potom nechalo na to novozvolené zastupiteľstvo, lebo je to prakticky otázka roka a pol. A neverím, že by sa to do tej doby, možno, že uvidíme, že ak to pôjde rýchlo, celý ten schvaľovací proces, lebo počul som už o tom nápade nejakej záhradkárskej oblasti,
čas, neviem presne, ako zákon to definuje. Máme teraz nový zákon stavebný, ktorý príde len v platnosť o mesiac a niečo. Treba sa na to pozrieť, že čo tam je, čo z toho vyplýva pre tých ľudí, lebo možno, že sú tam skôr nejaké obmedzenia. Hej? Ja nemyslím si, že toto je nejaká záhradkárska oblasť v 1000-metrovej nadmorskej výške. Ale to je vec budúcnosti, že by sa to mohlo riešiť, rozdebatovať niekedy v budúcnosti. Ešte má niekto niečo k tomuto? No, ja osobne s tým nesúhlasím, pretože však to je návrh potom pre všetkých, ako to robiť, postaviť a potom dodatočne o niečo žiadať. Takže to je len môj osobný názor, ja s tým nesúhlasím určite. To je to v poriadku, však každý môže sa k tomu vyjadriť, každý bude tomu hlasovať za seba. Len keď už to rozoberáme tak dopodrobná, treba si pozrieť aj tie veci, neviem kto ako kedy hlasoval predtým, keď sa tieto veci už rozoberali, a sú veci, ktoré boli odobrené a už boli zastávané, a boli aj veci, ktoré neboli odobrené a neboli ani zastávané. Hej, ale tam ide o to, že tí ľudia si to chcú poriešiť, aby to mali v poriadku do budúcna, a táto časť je tam už riešená ako v územnom pláne. Aj to, čo sa schvaľovalo predtým v septembri, čo tu bolo Slivinský a Žubakovci a títo, takže to vytvára nejaký súvislý celok. Ja len toľko k tomu. Má ešte niekto niečo? Ak nie, poprosím návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Slovenskej Vsi súhlasí s vypracovaním dokumentu zmena a doplnok číslo 8 územného plánu obce Slovenská Ves. Gabriel Duda, Slovenská Ves 171. Obecné zastupiteľstvo v súlade s paragrafom 19 stavebného zákona zároveň určuje, že náklady na obstarovateľskú činnosť a spracovateľskú činnosť zmeny a doplnku číslo 8 územného plánu obce Slovenská Ves Gabriel Duda, Slovenská Ves 171 bude uhradzať navrhovateľ, ktorého výhradná potreba vyvolala toto obstaranie. S touto povinnosťou navrhovateľ v plnom rozsahu súhlasí. Toto uznesenie nie je súhlasom ani predbežným súhlasom k schváleniu zmeny a doplnku číslo 8 územného plánu obce Slovenská Ves. Dávam hlasovať, kto je za takéto znenie uznesenia. 5 okrem poslanca Matejovského. Zdržal sa? Proti? Proti poslanec Matejovský. Ďalšia žiadosť je z toho istého súdka, prakticky je to v susedstve Gaba Gudu smerom hore, vyššie tam v lesu, čo máte aj odfotený ten plánik a neviem, chce niekto niečo k tomuto? Tam ešte nie je nič, nie? To je vlastne... Nie, to je prázdne čisto, tam nemajú, to je len lúka. Ak nikto už nič nemá, poprosím návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Slovenskej Vsi súhlasí s vypracovaním dokumentu zmena a doplnok číslo 8 územného plánu obce Slovenská Ves pre Helena Štecová, Kežmarok Biarska 3. Obecné zastupiteľstvo v súlade s paragrafom 19 stavebného zákona zároveň určuje, že náklady na obstarovateľskú činnosť a spracovateľskú činnosť zmeny a doplnku číslo 8 územného plánu obce Slovenská Ves Helena Štecová Kežmarok bude uhradzať navrhovateľ, ktorého výhradná potreba vyvolala toto obstaranie. S touto povinnosťou navrhovateľ v plnom rozsahu súhlasí. Toto uznesenie nie je súhlasom ani predbežným súhlasom k schváleniu zmeny a doplnku číslo 8 územného plánu obce Slovenská Ves. Dávam hlasovať, kto je za takéto znenie uznesenia. Všetci. Okrem pána Želonku, ten je proti, ostatní sú za. Ďalšia došla žiadosť o zmenu a doplnok územného plánu obce. Tomáš Stupak, Slovenská Ves, číslo 296. Je to pozemok na Bušovskej ceste, je to pozemok medzi pozemkami, ktoré boli schválené zmenou a doplnkom na septembrovom zasadnutí. Je prakticky tvorí súčasť žiadosti, ktorú mal vtedy Fero Ferenčák a Edko Kučínsky, a vytvára s nimi prakticky taký celok, lebo tam bez neho je to tam taký klin medzi tými pozemkami, ktorý by trošku aj stiažil im ďalšie práce
na projektovej dokumentácii a takto vytvára taký súvislú plochu. Chce sa niekto niečo Ja len opýtať? toľko, že mám tú mapu, keby chcel niekto vidieť, že ktoré nám to, tento tu mali pozemok. A my tu potrebujeme zrobiť cestu a nám to teraz bráni. My sme ho vtedy tam neoslovovali, že by tam bol, ale teraz... Tak on aj prečí, aj toto, nejde, že to bolo takto a on tú žiadosť poslal prakticky až potom schválení, jak už bol. Až v októbri, alebo jak prebehla prvá komunikácia aj s projektantom. Takže tam o to ide. Ešte chce sa niekto niečo opýtať? Ak nie, poprosím návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Slovenskej Vsi súhlasí s vypracovaním dokumentu zmena a doplnok územného plánu obce Slovenská Ves pre Tomáš Stupák, Slovenská Ves 296. Obecné zastupiteľstvo v súlade s paragrafom 19 stavebného zákona zároveň určuje, že náklady na obstarávateľskú činnosť a spracovateľskú činnosť zmeny a doplnku územného plánu obce Slovenská Ves bude uhradzať navrhovateľ, ktorého výhradná potreba vyvolala toto obstaranie. S touto povinnosťou navrhovateľ v plnom rozsahu súhlasí. Toto uznesenie nie je súhlasom ani predbežným súhlasom k schváleniu zmeny a doplnku územného plánu obce Slovenská Ves. Dávam hlasovať, kto je za takéto znenie uznesenia. Všetci, ďakujem pekne. Ďalšia došla žiadosť k tejto problematike je žiadosť o zmenu a doplnok územnému plánu obce Katarína Černomurská, Veľká Franková 88, Anna Grunkovská, Lučky 115. Je to niečo zase v tom, akurát je tu jedno niečo iné, a to, keď môžem, do žiadosť je začlenenie žiadajú pozemku, ktorý sa nachádza nad Nemajerom, ale jak má pán Kučera svoje tam, tak je to nad tým a pani žiada o zmenu a doplnok do individuálnej bytovej výstavby. Takže toto je tam také čo sme sa predtým bavili o tom, že by to malo byť na iné to využitie. Preto aj tá ďalšia žiadosť je iná. Takže neviem. Chcete niekto, ktorý niečo ešte? Nie, všetko, o tom sme sa asi bavili. Tak, nech sa páči, poprosím návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Slovenskej Vsi súhlasí s vypracovaním dokumentu zmena a doplnok územného plánu obce Slovenská Ves pre Katarína Černomurská, Veľká Franková a Anna Gondkovská, Lúčky, parcela číslo KMC 4761. Obecné zastupiteľstvo v súlade s paragrafom 19 stavebného zákona zároveň určuje, že náklady na obstarávateľskú činnosť a spracovateľskú činnosť zmeny a doplnku územného plánu obce Slovenská Ves bude uhradzať navrhovateľ, ktorého výhradná potreba vyvolá toto obstaranie. S touto povinnosťou navrhovateľ v plnom rozsahu súhlasí. Toto uznesenie nie je súhlasom ani predbežným súhlasom k schváleniu zmeny a doplnku územného plánu obce Slovenská Ves. Dávam hlasovať, kto je za takéto znenie uznesenia. Nikto. Zdržal sa. Poslankyňa Marevková Brežinová. Proti. Zvyšok 5. Poslanci Ferenčák, Matejovský, Bajerčák, Tomás a Želonka sú proti. Ďalšia došla žiadosť, posledná, 5. Je to žiadosť o zmenu a doplnok územnému plánu obce Vladimír Tondra a spol Slovenská Ves 365. Nakoľko je tu pán Tondra, poprosím ho, nech si to odprezentuje. Dobrý deň. Po tých nejakých žiadostiach a konzultáciách, tak jak sme to hovorili, spolu, že tá SBVčka trošku narazila na tieto všetky tie naše veci, tak sme to upravili teda na tú rekreačnú oblasť. Je to stále ten uzavretý celok a samostatná taká nejaká parcela, ktorá by bola posledné čísla hovoria, tak, že by tam už
neblokuje tomu nič, neblokuje tomu Pienický národný park, životné prostredie, je to voľné pán projektant. A ja som naposledy hovoril, tá okrúhla pečiatka toho projektanta, ten zaručuje to, že to by malo byť v poriadku a on by mal zodpovedať. Ja ako radový staviteľ nemôžem všetko vedieť, takže myslím, že by to mohli pustiť, je to tam pekne omotané. Ja sa len opýtam, že proti tomu vlastne pôvodnému plánu, ktorý vlastne, mám teraz tam otvorený ten nákres, kde bolo 29 tých domčekov, tam bude teraz tých 18, momentálne 18. Uvidíme, ak bude projekt, definitívne ide o to, koľko asi tých prípojov bude a tiež kapacitne finančná. Bol napríklad taký zákon platný a dlhé roky bol, že tá VSDčka na tom robila až po tie SR jednotky, potrebuje svoje skrinky. No tak pred nejakými mesiacmi som sa dozvedel, že všetko to pôjde na náklady žiadateľa. To znamená, ako to viac budeme musieť platiť. Takže už to nie je tak, že bolo by dobre, keby tá VSDčka to dotiahla, tie prvé projekty takých tých ľudí, ktorí to tam žiadajú. A tým, že si to bude každý sám platiť, tak to už nebude tak fungovať. Ináč, stále si myslím, že tá IBVčka je jednoduchšia, aj pán Kuliac to samozrejme, že bolo by to jednoduchšie čo sa týka vybavovačiek. Ale teraz sú zase zmenené tie zákony, že sú definície, že sa spájajú územie s tým stavebným, sú potom obmedzené tie časy, ale on sám hovorí, to životné prostredie bude musieť dať stanovisko k tomu, tie postupy zostávajú platné, takže uvidíme ďalej. No budeme za tým chodiť a uvidíme, jak. A ešte ďalšia vec, že by sme sa vlastne bavili, ako to nie je nič tajné, by ste mi aj vravili, že by ste tam viac menej chceli rozvíjať, vlastne dnes tam už máte včely, hej, troška nižšie, hej, ale relatívne blízko tej oblasti, že by ste tam viac menej asi aj to možno včelárske remeslo nejakým spôsobom chceli možno troška rozvíjať, hej, dávať. To včelárstvo, no. Čiže aká je tam v tomto idea? Idea je taká, že samozrejme, vieš, keď by sme teda mali hore, idea je taká balíka, ktorý zahraničí má trošku ušetrenie. Ja sám nejakú duchátku by som postavil, samozrejme, že by som si povedal, že nie som nikdy chodil do potoka. Takže do budúcna, keď postavíte tu, zalesníte si prostredí, kde máte nejakú tú svoje paršporáky, tak samozrejme, že tie včely nebudú chodiť do potoka, pretože to tam je. Ale zase, keď hovorím vám tu, dajte mi na včelárstvo, tak on zase vie presne tie kategórie, kde môže to tam byť chorkoní, chod toho včelárstvo, tam nie je tak veľko. Takže je to tak viac menej taká iniciatíva. No, včelárstvo na podnikanie je rozdiel ako včelárstvo v rámci nejakého hobby, hej, to. No, je že v neskôršom štádiu bude tam samostatné včelárstvo v tomto, ale na tie rekreačné účely, tak ako projektant pripravil, tam samozrejme budú aj včely, keď to umožní tá cesta. Takže teoreticky nemám s tým problém. Ja som, že keď chodím tam dole do potoka, tak si to tam vyniesím o 300 metrov vyššie. Ale je to také, pozrite sa, ja vám to tak poviem, bývame tam pri tom ihrisku a tí ľudia sami hľadajú tu, že ten relax, že víc niekde, hej. Tak jak niekto ide niekde, ja neviem, na chatu, na výlety, tak tí ľudia, keď majú tú možnosť, a toto chcem povedať, že ten zákon tomu nebráni. Zákon nebráni tomu, že idete, a to bolo také stanovené, že je zakázané, neviem čo všetko. Dneska, keď je možnosť a základ tá elektrika je, že tá VSDčka vás pripojí, a keď vás pripojí, no tak jasne, že od toho sa viete odbírať. A my sme ochotní, samozrejme, vec, ten Kučera na druhej strane dobre, sú to drevené stavby, tam není taká murovaná, to má trošku fazónu, šín drevené, toto samozrejme vec by to malo byť, ale to musí, to nemôže ľubo Kučera mi nariadiť zrob drevené. To by malo obec, ja zmenia po starostovi, dobre, bude to tam, ale dodrž drevené výstavby. Toto vieme všetko samozrejme si To sú veci, ktoré sú potom súčasťou a výsledkom celého toho procesu schvaľovacieho, že to sú tam zakomponované. Čo sa týka výšky, tváru budov, aj krytiny a tieto veci, to je všetko potom. Môže obec, ja sa opýtam, že môže obec aj definovať mieru zastavenosti? Ono je. Stavebný úrad. Áno, je. To aj je, do koľko percent musí byť maximálna zastávanosť pozemku. A obec môže v prípade nedodržania podmienok pokutovať akože tých investorov alebo ľudí, ktorí si stavajú tie veci, tie domy alebo chatky. Vôbec nie dá sa stavebné pohľadí, ak tam bude zastávanosť vyššia. Tak lebo to sa posudzuje už, má to na starosti hlavne ten projektant, ktorý tu aj rozprával pán Tondra, keď už chystá ten projekt a dáva to na schvaľovačky, lebo on je garant toho všetkého, že je to splnené podľa územného plánu a podľa tých kritérií, čo to všetko má splniť. Lebo sa akože chcem spýtať aj ohľadom toho, však mala byť aj tá drevená dedina vystavaná, ten Smrekov projekt a tak ďalej. Teraz už je to tak pomenené, múry sa tam ťahajú, obklada sa to drevom, že ako my potom budeme vedieť garantovať, alebo vy,
že jednoducho bude tam 18, ja neviem, dreveníc. Že ako to vieme my dodržať. A kedy môžeš to z toho, že to nepôjde ako lebo teraz všetci povedia, OK, hej, lebo ja sám podporujem váš projekt, len vyjasníme si to. Ja tiež smerujem k tamto. Toto je taká vec, že sú tam nejaké štvrtý zmeny. A tie zmeny prídu na dobu až po čase nejako. Dajme tomu sa tam hovorí, že stavebný úrad bude akoby nejaký nadradený, ale obec ako stavebný ten najnižší článok, že bude môcť byť na opliadku. Niektoré domy napríklad tam sa píše, že aj bez opliadky, pokiaľ vyrobujú. Že to potom, samozrejme vec sa bude riešiť v záchodu, keď ten štvrtý nadobudne ten zákon. My sa tomu nebraníme. Ja nehovorím, ten projekt nebude teda z 1. mája. My vieme aj počkať, my tomu aktivujeme v tom, idú nejaké vykonávacie predpisy, jasné, že nás nebraníme sa s tým, že tam koniac bude pre prírodnosti, to tak, jak tá obec si to žiada. Ale jak to bude, to nám ani ja dneska, to nebude povedať. Takže oni urobili novelu zákona, tá novela zákona je síce pekná vec, poriadne dajme tomu, že sa spojí územie so stavebným, že sa zrýchli 40 mesiacov, že sa mi to potvrdil, všetko ide po startu. Až kým to nebude presne platné, a kto bude prvý, a potom tí ostatní podľa toho budú ďalej. Tak, lebo oni aj sami vedia, že jedna vec je znenie zákona a kým sa do toho nabehne na ten systém, to bude trvať najmenej rok, aby to začalo fungovať, lebo či bude dosť projektantov, či bude, to je základná vec, lebo tí majú všetko riešiť, všetku tú agendu. Ale je pravda, že ten projektant má okolo pečiatku, musí to dodržať, a on sa pomýli, tak ja za to nemôžem, tak on príde od pečiatku. No ale je tam niekto, že do 29 Do roku 29, no všetko by malo byť elektronicky. Viete si predstaviť, dokonca napríklad, že ja už to všetko dáme elektronicky, to je hlúposť. To znamená, my sa budeme teraz ešte učiť. Budeme sa motať a učiť a sledovať, čo je lepšie. Čo je lepšie, čo sa môže a čo vám môže. Ale keď teraz ja správne chápem, tak teraz mi vysvetľujete, že jednoducho projektant so svojou pečiatkou ručí za to, že nikto neporuší tie dohodnuté podmienky, ktoré... On určite, on musí to napísať tak, aby to vyhovoval, keď príde stavebný dozor alebo stavebný úrad Slovenská väz, alebo vyšší stavebný úrad kraj, tak on určí na to, za to, že ja to mám poriadku, a on sa to obhájí pred nami. Lebo tam je ďalšia vec, ale to sú už veci, ktoré sa týkajú výstavby. Nikdy neriešime teraz niečo celkom počiatočné, lebo tamto, čo je, aj tam zodpovedať za to budú ani nie staviteľ, investor, ale stavebný dozor a tí, čo to budú stavať. Oni budú zodpovedať za to, že je to postavené podľa toho projektu schválené. Čiže obec potom na to nemá žiadny dosah v podstate? No bude mať, vždycky bude mať, lebo sa podmienky. Ale ty smeruješ teraz k tomu, vlastne tam nevyrástli to len panelové kocky. O tom ide, aby o 10 rokov nemal jeden bytovku, druhý drevenicu a tretí bungalow. Práve tie podmienky sa určujú v tom celom procese, ktorý tak aj preto dlhšie trvá, lebo to musí, jedni si spomenú na toto, potom niektorí zase argumentujú niečím iným. Hej, takže to sa, preto to aj tak dlhšie trvá všetko. K tomu sa vlastne budú vyjadrovať vlastne celá rada úradov, hej. Lebo potom už, čo sa týka schvaľovania samotnej stavby, hej, tak to už je niečo zase iné, hej, ale my teraz tu ideme riešiť zmeny a doplnky, že by bolo schválené. Ja by som sa ešte ďalej chcel spýtať, lebo však kontaktujú aj nás, ako poslancov, ktokoľvek, ľudia, všelijakí, čo sú zapojení možno aj do toho, aj ľudia, ktorí sú proti tomu. Tak v podstate nejaké námietky som počul od polovníkov, že vraj ste s nimi nemal žiadne stretnutie, ani ste sa spolu nebavili a vraj s tým nesúhlasia, pretože tam migruje zver. Vy ste nám vtedy vraj, že ste mali stretnutie, tak ja teraz neviem, že ste mali len s niektorými vybranými, alebo nie s tou radou, pretože, no proste sa to pýtam ako námietku, nakoľko nás teda mňa kontaktovali, neviem, či aj niekoho z vás. A ja som mal takisto od pár štatutárov, hej, také niečo. Aj druhú kučera, že ma tam sa tam prekladali a je to pekné, tak poľovníci v konečnom dôsledku pri tých výstavbách nemajú právo zasahovať, respektíve môže sa zobrať do úvahy takáto pripomienka, ale nemôžu ovplyvniť ten projekt, respektíve to, že tam bude niečo stane. Nebýva podstatná. Nebýva podstatné. Nemám problém sa s nimi stretnúť, ak teda bude nejaké to konečné už potom projektové zadanie, že treba tá výstavba by mala byť tak, aby tam bola nejaká ulička, že by tie zvieratá tam mohli prebehnúť, chodiť, tak to vieme dať zahrnúť. Momentálne schvaľujeme teda výstavbu. Len ten zámer, no a poľovníci do toho dajú nejakú závažnú pripomienku. Tak určite sa budú všetci vyjadrovať, lebo ako hovorí aj
aj vaše, takisto som bol kontaktovaný s nejakými štatutármi, či z tých našich tu urbárov a aj poľovníkov, lebo chceli vedieť čo a jak, ale tiež som im aj vravel, že treba dnes prísť. No veď práve. Treba dnes prísť, povedať sa svoje argumenty, lebo vždycky je to lepšia tá debata, tu rovno, že sme všetci pred sebou, jak niekto niekomu zavolá, alebo nezavolá, ale tak to je, takže to zostane. Ono v podstate, ja chápem, že možno nemajú nejak možnosť narušiť to, ale ja teraz hovorím o morálnom hľadisku, že ich trochu zamrzelo, že ste sa im ani neozval a nemal ste s nimi žiadne stretnutie, tak preto sa to pýtam, že jednoducho viete, čo chcem povedať, že aj takisto aj som sa chcel spýtať, vlastne vy máte už nejaké stanovisko zo životného prostredia, alebo momentálne nemáte ešte? Keď môžem tomuto, viem, že vtedy si rozprával, že si už niekým rozprával ohľadom toho budúcnosti, lebo tie stanoviska bude vyžadovať až projektant, ktorý bude skresľovať a on bude vyžadovať stanoviska od všetkých dotknutých inštitúcií, či od hygieny, životné prostredie, ochrana prírody a kde koho si len spomenieme. Takže to oni až následne, keď je už potom niečo nakreslené, pripravené, tak až oni potom sa vyzvú a vyjadrujú sa. A potom je to aj to stretnutie tu na pripomienkovanie, to bude zase tu na obecnom úrade a tak. Ten vlastne proces je vlastne zdĺhavý, kto sa ešte môžu zapojiť rôzne neziskovky, mimovládky, všetko možné, hej, to môžu zapojiť ochranári, piena, všetci, hej. Petície môžu vzniknúť, keďajaký proti tomu môžu. Čiže to sme ďaleko, ako vraví aj pán Tondra, toto je prvý krok nejaký. Tiež som už počul aj také stretnutia, ešte nič nie, ale tak že by som bol ešte, my máme, toto je taký teda ten prvý krok, že hej, ten zámer, aby to tam bolo. A jasne, ja nie som nejak v zásade proti že vládu, tak to bolo dobré, aby si tu nechal uličku, aby ten nielen prebehol, aby ten druhý určite, aby zákazníci videli, jak tam idú. V zásade veci, ktoré zo zákona budú môcť byť urobené, alebo ktoré sa môžu pripomienkovať, ja ich musím zadúvať, tak budem zadúvať, nebudem přece ísť, alebo nepôjde proti niekomu, keď nebude mať tam niekto dôležitú a zásadnú pripomienku. Tak samozrejme, či to bude životné penízky, alebo aj títo robníci. Ale tam z hľadiska takého dopredu, viete, pôjde za to robníkmi a ešte nič, už som dal jednu žiadosť, zmietlo sa to zo stola a teraz chodiť za nimi, nemám s tým problém. Myslím, že tá rekreačná, tá, jak si je to tam začaté, že to by bolo celkom pekné tá oblasť, takže poprosím vás. No len podľa mňa, keď niečo chcete budovať a hovoríte o rekreačnej oblasti, tak takýchto stretnutí absolvujete ešte veľmi veľa. To nie, že teraz sa mi nechce, alebo proste takto. Ja na to pozerám ako zástupca obce, nie osobne, aby ste to tak nebral. Z môjho pohľadu, akože keď, a to ešte neviete, aké podmienky budú, lebo môžu byť také, ktoré sa vám nebudú páčiť, alebo a potom na akom bode vlastne uviazneme. Ja chcem si to vyriešiť, preto sa na to pýtam, pretože chcem čo najviac informácií od vás počuť. Keďže sme tu a na to sme tu, aby sme to rozoberali, tak možno preto sa toľko pýtam, tak by som rád počul aj od vás. Ja neviem, ktorý podobný, za ktorým treba ísť. Ktorý to konkrétny osob, nemá problémov navštíviť, aby sa... Ale nie konkrétne, akože ktorý jednotlivec, oni akože tá rada, alebo neviem čo, oni majú svoje všetko združenie, má svoje štatutárov, ktorý je tou hlavou toho združenia. No ale stále povedz v tom schváľovaní doteraz, čo nevieme, ako bude podľa nového zákona. Mali oni nejaké možno zásadné pripomienky, ktoré trebalo zmeniť projekt kvôli ním, alebo nejako? My keď sme robili predtým zmeny a doplnky, netýkalo sa to tých oblastí podhorských, by som povedal, lebo to je akurát teraz, čo má pán Želonka, toto, čo máš ty. A aj títo, čo sa schváľovalo či dnes, alebo v septembri. Lebo predtým boli väčšinou len tu také čiastkové zmeny v dedine, kde také drobnosti by som povedal. Ale ja vám poviem tak, to je takisto ako je to teraz, akurát, že mne to nikto do očí nepovedal, ja som o ničom nevedel, ale až potom poza chrbát. A v tejto veci ja by som povedal, že možno nejakým spôsobom, ako budem hlasovať, tak tomu, ako budem hlasovať, vieš, že som sa aj vyjadril, že by som aj súhlasil, viac menej som bol naklonený tejto myšlienke, ale nestretol som sa s ani jedným pozitívnym ohlasom, čo ma oslovili, ako hovorí, aj podobníci ma oslovili, spoza Magory mi volali, ale každý povie, nehovor, že ja, však príďte, rozprávajte, povedzte, nehovor, bo problémy. A to som presne si pomyslel, že keď bol aj môj prípad,
Ja som si myslel, že všetko v pohode, až Miro tu s tým potom prišiel, hej, a nikto mi nič nepovedal. Ale to bolo vlastne presne o tom, že vlastne poza chyba v úvodzovkách ako všetci nespokojní, Tak, nikto nepovedal, takisto, ale nikto mne volalo nepovedal. 10 ľudí a že či sme čisto šalení, že čo tam chceme pustiť, akú IBVčku, hej. Ja hovorím, ale však to by mohlo byť pekné tam. Potom nakoniec viac menej ty si volený nami, ty zastupuješ nás a ty sa rozhodni. A teraz ja sa rozhodnem tak, ako som sa rozhodol, čiže nenarazil som ani na jeden pozitívny ohlas, že by to tam malo byť. No ja sa poviem k tomu toľko, že v podstate, čo sa týka tých polovníkov, tak to je taký prípad vlastne možno ako hej, v prípade pána Želonku a tých kamencov tam, že v podstate oni môžu povedať svoj názor, to je skôr taká možno morálna stránka, hej, že si to s nimi prediskutovať, hej, oni aj keby trvali na tom, že nesúhlasia, myslím si, že v tomto prípade oni by to nemohli zabrzdiť, hej, sú iné veci, povedzme ako nejaké koridory migrujúce, oficiálne dokumenty, hej, ktoré vlastne vedie tá PNAP, tie by nás mohli zabrzdiť, hej, stopnúť, ale asi nie poľovníci, hej, to je skôr o tom vlastne si to vydiskutovať s nimi, že je tam taký zámer, hej, a ak im to vadí, tak aké opatrenia príjmete, aby im to kvázi nejaký problém nerobilo v úvodzovkách, hej. Čiže povedal, tie opatrenia, keď tie pripomienky budú zasadné, ale samozrejme bude nejaký tlak na to, aby sa vyšlo do ústretí, nemá problém s tým sa nejak ísť. A tie projekty, ktoré potom budú presíti projektanti o ten projekt, podľa ich to nedarí. Ja zase chápem, hej, prečo možno niektoré subjekty sú proti tomuto, hej. A tiež si myslím, že nemali by sme používať úplne, že rôzny metr, hej, že povedzme tuto vlastne, nechcem to povedať, že Kučera, Pospíšil a tak ďalej, že tam vlastne je jedna veľká plocha, hej, kde sa vlastne ide budovať a v podstate z môjho pohľadu oni vás vnímajú to troška možno ako konkurenciu. Vy keď tam začnete budovať takisto nejakú oblasť, tak povedzme si rovno, jak to funguje vo svete všade, čím viac tam toho bude, tak možno tam bude aj väčší ruch, možno menší kľud, možno cena pozemkov pôjde dole, hej, lebo tam bude väčšia konkurencia. Takže podporu čakať, ako vravíte, od v úvodzovkách susedov, to nečakajte asi, hej. Je to teraz skôr vlastne o tom, že či teraz naozaj ideme si povedať, že dobre, 3 dáme a 4 nie, hej. Ako, ja som bol napríklad na začiatku tiež osobne nenačený túto myšlienkou, nepáčilo sa mi to vôbec, ale čím ďalej viac nad tým uvažujem, ako sme sa aj bavili, možno že vlastne aj to, že idete z 29 na 18 objektov, hej, že ste vlastne otvorení, povedzme, tomu včeláreniu tam, hej. To sú vlastne veci, ktoré naozaj teraz ťažko sa dajú možno nejakým spôsobom zaviazať, hej. Neexistuje žiadna zmluva, že tak to aj bude, hej. Je to vlastne zase vaše slovo proti nám, hej, ale v podstate hovoríme o zámere. je to zámer. Je to zámer, lebo na druhej strane, keď by tam mal niekto chatu a choval by tam včely, neviem, či by si tam chcel mať chatu, jeho s rodinou svojou, aby on tam choval, hej. Ale to už je niečo iné. Ja sa na to pozerám ako včelár, hej, že vlastne to je asi možno úplne indický pohľad, hej, ako návec, hej. Keby poviem, že tam nie sú žiadne včely ani nič iné, hej, ale že tam bude IBVčka. Ale si niekde inde zase, to je zase iné miesto. Na to musí byť tiež vhodné. Dobre. Ešte niekto niečo? Ak nie, nemá nikto, poprosím návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Slovenskej Vsi súhlasí s vypracovaním dokumentu zmena a doplnok územného plánu obce Slovenská Ves pre žiadateľov Vladimír Tondra, Valéria Tondrová, Martina Habiňáková, Terezia Deríková, Gabriela Hamraková, Rastislav Farkaš. Obecné zastupiteľstvo v súlade s paragrafom 19 stavebného zákona zároveň určuje, že náklady na obstarávateľskú činnosť a spracovateľskú činnosť, zmeny a doplnok územného plánu Slovenská Ves bude uhradzať navrhovateľ, ktorého výhradná potreba vyvolala toto obstaranie. S touto povinnosťou navrhovateľ v plnom rozsahu súhlasí. Toto uznesenie nie je súhlasom ani predbežným súhlasom k schváleniu zmeny a doplnku územného plánu obce Slovenská Ves. Dávam hlasovať, kto je za takéto znenie uznesenia. Pán Matejovský, Majerčák, pán Tomás. Kto je proti? Zdržal sa? Pán Želonka, pán Ferenčák a Kristína Maretková Brežinová. Takže uznesenie nie je schválené. Ďalším bodom programu je plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce na prvý pôrok 2025. Poprosím pána kontrolóra. Takže jednou z povinností hlavného kontrolóra obce je predložiť obecnému zastupiteľstvu dvakrát za rok návrh plánu kontrolnej činnosti na jeho schválenie. Plán ste dostali v materiáloch, taktiež
bol zverejnený aj na webovom sídle obce, kde neboli znesené žiadne pripomienky. Bol prerokovaný aj na pracovnom stretnutí. Čiže ak dovolíte, v krátkosti len predstavím, okrem nejakých pravidelných kontrol, ktoré vykonávam buď pravidelne týždenne alebo pravidelne mesačne, kde kontrolujem faktúry, objednávky a zmluvy, či napríklad kontrolu čerpania rozpočtu na príslušný rozpočtový rok, som si do kontrolnej činnosti zapracoval aj 3 také väčšie oblasti kontrol. Prvou z tej väčšej oblasti kontrol bude kontrola prevodov nehnuteľného majetku za rok 2024, ktorého všeobecná hodnota prevýšila 20 000 eur. To už bude vlastne aj v ďalšom bode rokovania. Ďalšou z tej väčšej oblasti kontrol bude kontrola vyúčtovania nákupu pohonných hmôt do služobných motorových vozidiel. A poslednou treťou oblasťou z väčších kontrol bude kontrola hospodárnosti a efektívnosti vynakladania finančných prostriedkov v základnej škole, s materskou školou, školskej jedálni a školskom klube detí, ktoré sú v zriaďovateľskej pôsobnosti obce. Následne vám vypracujem, tak ako mi to ukladá zákon o obecnom zriadení, aj stanovisko k návrhu záverečného účtu obce Slovenská väz za rok 2024. Vždy je možnosť zo strany obecného zastupiteľstva, tak ako som vám to spomínal, že v minulosti, ak by ste mali záujem ktorúkoľvek oblasť kontroly, ktorá spadá pod moju kontrolnú činnosť, tak mi to môžete uložiť uznesením obecného zastupiteľstva ešte mimo plánu, ktorý som vypracoval. Takže v krátkosti asi toľko v návrhu plánu kontrolnej činnosti. Ak by ste sa chceli niečo k nemu opýtať, tak nech sa páči. Nech sa páči, chcete sa niečo opýtať alebo niečo doplniť, nejakú ďalšiu činnosť pre pána kontrolóra? Ak nie, prosím návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Slovenskej Vsi schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Slovenská Väz na prvý polrok 2025. Dávam hlasovať, kto je za takéto znenie uznesenia. Všetci, ďakujem pekne. Ďalší bod programu je správa o kontrole prevodov nehnuteľného majetku za rok 2024, ktorého všeobecná hodnota majetku prevýšila 20 000 eur. Poprosím, pán kontrolór. Ďakujem. Takže táto povinnosť bola doplnená do zákona o obecnom zriadení novelou číslo 137 z roku 2023, kde medzi ostatné úlohy hlavného kontrolóra sa doplnilo aj, že je povinný vykonať za predchádzajúci kalendárny rok kontrolu prevodov nehnuteľného majetku obce, ktorého všeobecná hodnota majetku prevýšila 20 000 eur, a to do 60 dní od uplynutia kalendárneho roka. Obec zverejní výsledky tejto kontroly do 30 dní po predložení správy o výsledkoch kontroly obecnému zastupiteľstvu aj na svojej úradnej tabuli a webovom sídle obce. Takže toto sa vlastne doplnilo do zákona medzi úlohy hlavného kontrolóra obce. Správu ste taktiež dostali v materiáloch. Ja som preveril plnenie všetkých uznesení týkajúcich sa prevodov majetku obce za celý rok 2024 a teda záverom je, že kontrolou bolo zistené, že obec v roku 2024 neuskutočnila takýto prevod majetku, ktorého všeobecná hodnota by prevýšila 20 000 eur. Takže mám vykonať kontrolu, aj keď je to negatívne zistenie, ale z dôvodu transparentnej samosprávy alebo z dôvodu informovania širokej verejnosti občanov, aby si toto mohli vlastne pozrieť, tak sa má aj takáto negatívna správa s negatívnym výsledkom sa má zverejniť na úradnú tabulu a webovom sídle obce. Ďakujem. Ďakujem. Chce sa niekto k tomu niečo pýtať? Ja myslím, že to bolo dostatočné. Prosím návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Slovenskej Vsi berie na vedomie správu o kontrole prevodov nehnuteľného majetku za rok 2024, ktorého všeobecná hodnota majetku prevýšila 20 000 eur.
Dávam hlasovať, kto je za takéto znenie uznesenia. Všetci, ďakujem pekne. Ďalší bod programu je Stolnotenisová. Je to žiadosť o uzavretie dodatku číslo 1, zmluva o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena zo dňa 12.11.2024, o dodatku číslo 1, zmluva o najme nehnuteľnosti zo dňa 12.11.2024, Stolnotenisový oddiel Slovenská väz, Merová 6, Spišská Bela. Jedná sa o zmluvu, ktorú ste schvaľovali a ktorá prakticky je v platnosti, len tým, že sa to naťahovalo, lebo keď si spomeniete, že kedy tu už boli stolní tenisti a kedy sa to začalo riešiť, tak tam, ako mali zapísané v tej zmluve, ako to mali pripravenú, tak prakticky nie je už tá výzva tá, do ktorej sa mali zapojiť. Takže sa to teraz vyhodilo z toho v tom dodatku, že sa zmluva o najme sa mení a necháva sa tam prakticky, že tá výstavba stolnotenisového oddielu Slovenská väz, ktorú výstavbu bude realizovať nájomca a nie je tam už spomínaná jednotlivá výzva, ako bolo vtedy. Ďalšie to je pri jednotke a v 5 jednotke zmluvné strany sa dohodli, že nájomca môže vykonávať stavebné a bežné úpravy na predmete nájmu súvisiace s účelom uzavretia tejto zmluvy, to je súvisiace s výstavbou stolnotenisovej arény Slovenská väz, ktorú výstavbu bude realizovať nájomca. Tam tých dvoch bodov 3.1 a 5.1 sú tie zmeny a toho sa týka aj tento dodatok. Keď nikto nič nemá, môžeme? Tak poprosím návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Slovenskej Vsi po A schvaľuje dodatok číslo 1 k zmluve o najme nehnuteľnosti zo dňa 12.11.2024 uzavretej podľa paragrafu 663 a následne občianskeho zákonníka, ktorým sa v článku 3 sa mení pôvodné znenie odseku 3.1 na toto nové znenie. Účelom najmu je výstavba stolnotenisovej arény Slovenská väz, ktorú výstavbu bude realizovať nájomca. Po druhé, v článku 5 sa mení pôvodné znenie odsek 5.1 na toto nové znenie. Zmluvné strany sa dohodli, že nájomca môže vykonávať stavebné a bežné úpravy na predmete najmu súvisiace s účelom uzavretia tejto zmluvy. To znamená súvisiace s výstavbou stolnotenisovej arény Slovenská väz, ktorú výstavbu bude realizovať nájomca. A po tretie, ostatné ustanovenia zmluvy o najme nehnuteľnosti zo dňa 12.11.2024 uzavretej podľa paragrafu 663 občianskeho zákonníka ostávajú nezmenené a v platnosti. Dávam hlasovať, kto je za takéto znenie uznesenia. Všetci, ďakujem pekne. Ešte poprosím bod B. Obecné zastupiteľstvo Slovenskej Vsi schvaľuje dodatok číslo 1 k zmluve o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena uzatvorenej v zmysle paragrafu 50a v spojení s paragrafom 151n a zákona číslo 40/1964 zbierky občiansky zákonník v znení neskorších predpisov zo dňa 12.11.2024, ktorým sa v článku 3 sa mení pôvodné znenie odseku 3.6 na toto nové znenie. Budúce vecné bremeno sa zriaďuje v súvislosti s realizáciou stavby stolnotenisovej arény Slovenská väz, ktorú výstavbu bude realizovať oprávnený z vecného bremena. Po druhé, ostatné ustanovenia zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena uzatvorenej v zmysle paragrafu 50a v spojení s paragrafom 151n zákona číslo 40 z roku 1964 zbierky občiansky zákonník v znení neskorších predpisov zo dňa 12.11.2024 ostávajú nezmenené a v platnosť. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za takéto znenie uznesenia. Všetci, ďakujem pekne. Ďalší bod programu, prakticky obidva nasledujúce sa týkajú tej istej problematiky alebo tej istej žiadosti. Ide o vypožičku pozemku s vedením komunikácie k výstavbe rodinného domu. To prvé je Lenka Andrášová, Ždiar 206, žiadosť o vypožičku pozemku k zriadeniu prístupovej komunikácie v rámci stavby rodinného domu na pozemku KNC 4537, katastrálne územie Slovenská väz. Sú to žiadosti, ktoré sme už niekoľkokrát riešili, každý samozrejme individuálne, alebo je niekde inde, je to pozemok na Kamencoch, by to malo byť
Zastka, myslím, je to tam v blízkosti toto. A aj títo, ktorým ste tu už predtým schválili, oslovujú susediace pozemky a majiteľov týchto pozemkov, že by sa spojili a spolu nejak si tú cestu tam aj pripravovali do budúcna. A tu je jedna z tých žiadostí, tá prvá. Má niekto nejaké otázky? Ak nie, poprosím návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Slovenskej vsi schvaľuje zmysle ustanovenia paragrafu 9a odseku 2 písmena E zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci, znenie neskorších predpisov a článku 11 zásad hospodárenia s majetkom obce, zverejnenie zámeru na vypožičku časti pozemkov KNC 4534, ktorej vlastníkom je obec Slovenská Ves, druh pozemku ostatná plocha o výmere 4249 m2 za účelom zriadenia prístupovej účelovej komunikácie v šírke 3,5 metra v rámci stavby rodinný dom na pozemku parcelné číslo KNC 4537, katastrálne územie Slovenská Ves pre žiadateľa Lenka Andrašová Ždiar 206. A to odôvodnenie? Odôvodnenie vypožička pozemku za účelom zriadenia prístupovej účelovej komunikácie v rámci stavby rodinný dom. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za takéto znenie uznesenia. Všetci, ďakujem pekne. Podobné veci sa týka aj tá druhá žiadosť, je to Jan Pospíšil, Slovenská Ves 252, žiadosť vypožičku pozemku zriadením prístupovej komunikácie v rámci stavby chatky pod Magúrou na pozemku KNC 4677, katastrálne územie Slovenská Ves. Ide o vypožičku pozemku, ktorý je vo vlastníctve obce, je to tá prístupová cesta, ak sa odbočuje k tým chatkám a pánu Kučerovi. Tým, že si vyžiadal túto, aby mal náväznosť na cestu a už tam boli vyjadrovanie ohľadom stavebným povoleniam a dodatočným stavebným povoleniam. Je tam už vyjadrenie cestného z okresnej správy ciest a aj dopravnej polície, a kde tieto ich námietky a aj požiadavky budú tiež súčasťou tohto povolenia. Poprosím návrh uznesenia, keď nikto nemá žiadnu otázku. Obecné zastupiteľstvo Slovenskej vsi schvaľuje v zmysle ustanovenia paragraf 9a a odsek 2 písmena E zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci, znení neskorších predpisov a článku 11 zásad hospodárenia s majetkom obce, zverejnenie zámeru na vypožičku pozemku KNC 4747, ktorej vlastníkom je obec Slovenská Ves. Druh pozemku ostatná plocha o výmere 7110 m2 za účelom zriadenia prístupovej účelovej komunikácie v rámci stavby chatky pod Magúrou na pozemku parcelné číslo KNC 4677, katastrálne územie Slovenská Ves pre žiadateľa Jan Pospíšil, Slovenská Ves 252. Odôvodnenie: vypožička pozemku za účelom zriadenia prístupovej účelovej komunikácie v rámci stavby chatky pod Magúrou. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za takéto znenie uznesenia. Všetci ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je IBVčka 14 rodinných domov, výstavba osvetlenia. Ako som spomínal na pracovnom stretnutí, Galikovci, ktorí stavajú dole na Bušovskej ceste, dali vypracovať projekt na elektrické prípojky. Súčasťou tohto projektu je aj výstavba verejného osvetlenia. Oni už prakticky minulý týždeň to bolo, odovzdávali VSD stavenisko, kde sa vyjadrili, že v priebehu 2-3 mesiacov je možné, že tam začnú aj ukladať kábel a robiť elektrické prípojky pre tých 14 pozemkov. A keďže súčasťou toho by malo byť aj verejné osvetlenie, prišli nie s požiadavkou, ale s ponukou, že či sa do toho chceme zapojiť, a dali také 3 možnosti VSDčka, že jedna je, že by sa len uložil kábel, druhá bola, že by sa uložil kábel a zrobili stojky so stožiarmi na celej trase, kde ich tam to je 11.
alebo potom tá tretia možnosť bola, že by sa to uložilo, pripravili by sa tie stojky, ale verejné osvetlenie so stožiarmi a so osvetlením by sa zrobilo len na troch, tam, kde oni majú postavené tie domy. Že by sa nemuselo to celé, lebo nevieme, kedy v priebehu akého časového horizontu sa tam bude ďalej niečo stavať, ale bolo by to už tam pripravené, že by to bolo do budúcna už to najmenej tam tie stĺpy s osvetlením, stožiare s osvetlením umiestniť a že by sa tá stavba realizovala. Sú tu aj tie cenové ponuky z VSD, kde tá úspornejšia, tá je vo výške 14 700, kde mesačná splátka na 10 rokov by to bolo, lebo by to nemali ani rozpočtované, aj nič a bolo by to, myslím si, že také aj zaujímavejšie, je tých 134 eur z DPH, tá celková by bola drahšia, 21,5 tisíc a 216 mesačná splátka. Takže mali ste porozmýšľať, že ktoré toto, ja by som odporúčal skôr tú úspornejšiu. Ja súhlasím. Ja tiež. Hej? Dobre, tak poprosím uznesenie, že by sme dali tam potom tú možnosť uloženia. Obecné zastupiteľstvo Slovenskej SI súhlasí s výstavbou verejného osvetlenia IBV 14 rodinných domov, katastrálne územie Slovenská Ves. No tam tú variantu dáme, že hej, lebo to výstavba osvetlenia je jedna vec, ale že Dôvodové správy to druhé. Výstavbu bude realizovať VSD, pripojky plus príprava na 11 stožiarov, osadia iba 3 stožiare. Cena celkom stačí. Hej, tak stačí. Dobre. Že by som potom vedel aj s nimi komunikovať na základe toho. Dobre, ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za takéto znenie uznesenia. Všetci ďakujem pekne. Ďalším bodom je bod rôzne. Môžeme si prejsť niektoré tie veci, ktoré sme tu rozprávali. Môžeme začať s tými stromami, lebo konalo sa stretnutie, kde to bolo minulý týždeň v stredu, myslím, do piatku mali byť podané pripomienky. Viem, že boli podané a teraz prakticky to budú riešiť tie pripomienky so životným prostredím, s ochranou prírody a potom sa uvidí, aký bude z toho výstup, aký bude z toho výsledok. Ďalej tu máme náš dom smútku. Dosť som z neho smutný, vám poviem, ten náš dom smútku, lebo nehybe sa to tým správnym smerom, ako by sa malo. Mali sme tu minulé kontrolný deň, Ferko Majerčak sa ho takisto zúčastnil. Boli sme na stavbe, tu sa veci dohadovali, boli tu projektanti, realizátor, dozor tu bol, no len vysvetlili si veci, všetko vyzeralo, že je dohoda, že ideme ďalej, že vieme, čo máme robiť a oni čo majú robiť, čo majú kde, keď mali nejaké pripomienky projektanti, tak sa to ako som bol na tom, že aj pán kontrolór bol, sme boli na tom, že dobre, rozišli sme sa a o 2 dní na to, alebo o 3, pomaly chceli zastaviť stavbu, že oni končia, že toto, odišli okenári, čo mali zazmluvnených, no asi ich nemali zazmluvnených, mali len nejaké dohody, tá staviteľská firma a proste oni odriekli, že nejdu robiť, lebo je to trošku iná stavba, nejaké iné veci tam od nich chceli, možno nejaké špecifické a tým, že dnes je, si myslím aspoň ja, že je dosť veľa projektov takých tých radových, škôlky, školy a také veci sa robia cez projekty, kde sa to len fláka každý kus rovnaký, tak skôr tie firmy zoberú takú zakázku a nemajú potom času trošku sa vyhrať s niektorými prvkami alebo také. No ale potom sme si to nejak vysvetlili, ja som bol ešte znovu v piatok, som išiel do Prešova za projektantami, že sme si niektoré veci tam museli povysvetľovať, kto za čo aj zodpovedá, kto má do čoho čo rozprávať a kto je ten, ktorý musí povedať, že či je to v poriadku, či nie je.
tak potom po komunikácii teraz zase v pondelok bolo, že ide sa ďalej, jednak aj dozor stavebný, alebo aj projektanti, no ďalej aj oni sami, veď sú stavitelia a poznajú tie firmy, tak sa obratili na iné firmy, dali im tie proporcie toho, čo potrebujú vyrobiť, aké tam sú tie okná, dvere, madlá, panty a všetky tie veci. Takže verím, že sa na tom pracuje, lebo aj tí robotníci tu zostali, robia tie obklady zvonku, aspoň čo to môžu v tej zime, ale je to také, malo by to byť ináč. To človek si to proste ináč predstavuje, no ale na tej stavbách to ťažko niekedy. Potom tu máme, som vám spomínal, projekt alebo výzvu, do ktorej sme sa zapojili, kde sa jedná o infraštruktúru, o tie chodníky, tu pri hlavnej ceste ako škôlky do tú krátku ulicu, tak ako som vám pravil, že sme tam po tom hodnotiacom jednom kole postúpili do ďalšieho a čakáme, či na nejaké doplnenie alebo niečo budú od nás vyžadovať. Čo sa týka zberného dvoru, a som spomínal, že takto máme echo, že by sme mali byť úspešní, tak nám už aj prišlo vyjadrenie, že sme boli úspešní v tomto projekte. Čo sa týka zberných dvor, je tam od traktor vlečku nejaké ďalšie nakladače a podobné a tí kontajnery, že by sme to mali, takže musíme sa to aj tu na dvore usporiadať, že by sme boli na to potom pripravení. Takže do toho tam pôjdeme ďalej, bude sa robiť verejné obstarávanie, je tam suma aj so spolúčasťou 256 000. Koľko percent je spolúčasť? 8, pri tomto projekte 8. Ako som vám vravil, bolo výjazdové rokovanie vlády, kde nám odklepli 15 000 a tie peniaze nám už aj prišli. No a chcem vám ešte povedať, že robíme takú trošku väčšiu údržbu na čolke. Zase tam boli nevyhovujúce výsledky a proste je to proste malé kapacitou, robí to, čo môže, ale tým, že ten prísun je tam o dosť väčší, ako by aj možno mal byť a je to tak, ako to je, tak už jednu časť sme tam vyčistili ešte v decembri, tú vonkajšiu, tú prvú, kde chodí od kanála ten sajrajt, to sme vyčistili ešte v decembri a teraz tam čistíme ďalšie dve nádrže. Takže bude to stať aj viacej peňazí, možno tak okolo 15 000, čo predbežný rozpočet zrobí. Lebo je to tam veľa. Teraz dnes čerpali Kalojem, ktorý má 82 kubíkov. Je to obrovské, je to tam, človek by aj nepovedal, je to tam po celé. Prakticky, kde sú aj nejaká tá družba tam je a vecka, sociálky, ale to všetko pod tým je veľká, obrovská jama, kde je ten kal a musí sa to proste vyčistiť a že by to zase na nejakú dobu fungovalo lepšie. To je zhruba asi tak všetko, čo sme si aj rozprávali aj na tom pracovnom stretnutí, aby to bolo aj von medzi ľudí. Neviem. Keď ešte niečo sa chcete pýtať, alebo... Do tých stromov bolo už aj nejaké stanovisko od toho lesného hospodára? Tu bol lesný hospodár, ale Stanafu, kto bol s nimi vlastne? Spienatý. A oni sa k tomu už... Niečo vám hovoril k tomu, alebo že jeho názor len, hej? Jeho názor bol taký, už minulý rok, keď sa prvé stromy rezali, tam okolo vás a tam ďalej, čo boli na hranici, čo sa dávala žiadosť prvá a čo boli na hranici a čo prakticky boli na mieste, kde má byť oplotenie, takže preto bolo toto prvé kolo minulý rok a on už vtedy potvrdil z jeho pohľadu, že to nie sú stromy, ktoré by mali byť v takom parku. Že to proste nesplňa ani ten účel, ani park má byť o niečom inom, ale tak je to jeho názor. On to ako aj teraz, aj s tým, keď teraz rozprával, samozrejme tí, čo namietali, neakceptovali jeho názor, lebo argumentovali tým, že nie je objektívny. No tak dobre, každý máme svoj nejaký názor, tiež tu nemáme tých nejakých odborníkov na to, že by sme ich zvyšovali zo skrine, ale
Hovorím, no, dali námietky, bude zobrala to pani Koščaková, jej to dávali, ktorá má na starosti ten výrub a bude s životným prostredím, s pánom Bonkom a s kým to tam bude riešiť ďalej a na základe toho budeme vedieť, že čo ako ďalej. Aby som chcel pozvať poslancov tento rok, tiež by sme chceli robiť brigádu zber smeti, aby som prijal návrh, že by sme mohli toho roku čistiť, zbierať. Plus potom nejakú výsadbu, sadenie stromčekov. Čo poviete, či má nikto, hľadom nemá nikto. No, vlastne lete, nie? Či kedy? Na jar. Alebo na jar? Na jar by sme sadili a na jar by sme zbierali, lebo potom v lete je to všetko zarastené. Čiže nejaké peniaze tam bude treba na nejaké, poviem, keksy, posvetlenie. Hej. Plus ešte by som urobil jednu takú tabuľu, ako som urobil pri židovskom cintoríne. Hej, a tu, ako si hovoril, by sme mali možno tam na tú cestu, tú Bilbao dole. Hej. Vplyv tých odpadových látok, ktoré robíme, že doba toho rozpadu, rozkladu. Tam tie zemné vruty to boli zaplatené, 4 som vtedy zobral, myslím, že aj nejaké dosky, hranoly, čo akurát možno nejaký spotrebný materiál, tam myslím možno nejakých 100 eur plus máte také drobné peniaze, hej. Šindel tam bol pomerne drahý, no lebo tým šindelom no drahý, 100 eur stál, no hej. Máme doklady, máme všetko, tak by som to urobil zase, že by to išlo rovno asi faktúra alebo tých stromčekov na obec. A ešte by som bol rád, keby ste povedali, aké chceme sadiť. Či budeme ovocné tie staroveké, alebo niekde posadíme nejaký borovicový lesík, alebo neviem, no jednoducho niečo za nami možno aby ostalo, tak by som bol rád, keby... Vy máte nejaký návrh, že by ste to... Ja by som tak ako minulý rok možno sme tie ovocné, tie staroveké, tie nepotrebujú údržbu, nepotrebujú starostlivosť, tam ako od židovského cintorína smerom dole ku Lastovi Pipkovi. A na tom, že tam sú potom aj súkromné pozemky. Ale tam na tej strane sú obecné a tam ďalej potom je povodia, takže tak určite aby sme to sadili na obecný pozemok. No, je to tam také zabudnuté celé. No a keď pôjdu tam ľudia, keď chodia, ten židovský je taký dosť zaujímavý, tam veľa ľudí chodí na prechádzky, tak keď za 5 rokov, za 10, za 20 bude tam nejaké ovocie, ja som to chodil tam porievať intenzívne, takže všetky sa prijali, ale potom na jesni bolo vidno, že asi 3 tak odumreli, možno či neboli nejaké škodce zo spodu do koreňovej sústavy, lebo sme to mali obalené a ešte chcem poďakovať, že tým som sa videl prohodil. Poslanci, ktorí sa zúčastnili, že ďakujem. Dobre. Ja možno ešte krátko iba k tomu domu smutku, jak som na tom kontrolnom dni nebol, hej, čo ma mrzí, ale nemohol som. Ale v princípe, to možno všeobecne, akorát než dom smutku, ale možno na zváženie stojí do budúcna, keď sa budú robiť zmluvy, alebo návrhy zmluv, lebo oni tam teraz majú napríklad, viete, zmluvnú pokutu, hej, 0,05% za celkovej ceny diela za každý deň omeškania. Oni viac menej majú zmluvu, hej, ktorú akceptovali podmienky za zadanie, výkaz výmery a tak ďalej, ale 0,05% pri tej cene nejakých 140 eur na deň, hej. To z môjho pohľadu je kvázi nič, hej, pri takejto vlastne veľkej firme. Že možno na zváženie, keď sa budú robiť takéto väčšie akcie investičné, či tie zmluvy by nemali byť možno troška tvrdšie, či už bankové záruky, my využívame bežne bankové záruky a tak ďalej, a tí dodavatelia potom jednoducho, každý, ako ja chápem aj to, že vlastne možno je to špecifická stavba, a oni keď teraz tých dodávateľov takisto vlastne možno zmluvili nejakým spôsobom sankcie, nesankcie, takže možno budú utekať na iné stavby, kde viac zarobia. Je to tak, hej, ale to je vlastne úloha naša, aby sme tie zmluvy pripravili tak, aby možno nemali až tak veľa kvázi priestoru na to. Aj manevrovací. Tak. Ako po vojne je každý generál, ale tak do budúcna, však aj toto vlastne je ponaučenie možno, že proste keď sa budú tieto akcie robiť, tak ten návrh zmluvy, je to cez právnika, ja to chápem, že tá zmluva ako je OK, ale možno keby sme ju vedeli aj my vopred nejakým spôsobom ešte pripomienkovať, alebo tieto zmluvy vlastne robí právnik obecný, ne? Či... Podľa mňa ich asi, nie? Oni. Či oni? No. Teraz vám nepoviem presne, jak to bolo vtedy, ale určite aj náš do toho hovor. Budeme vyžadovať tú pokutu? Lebo my nemôžeme stále zobrať len návrh zmluvy od tých, čo vám to idú robiť. Oni si napíšu dáky, aký chcú. Budeme vyžadovať tú zmluvnú pokutu od nich? No ak nebudeš vyžadovať, tak vlastne, ak nebudeš vyžadovať... Mali mať stavbu hotovú teraz, ne? Mali mať do konca marca, ale s tým, že tie prestoje boli ani nie z ich chyby. No pokiaľ boli vlastne z nášho vlastne zavinenia, tak akože nemôžeme, hej.
na nich zase vyhodiť penále, hej, nám povedia, že to je naše zavinenie, no tak Boli to ich subdodavateľia vlastne. No tak, Tam bolo to podložie najprv, nie? najprv bolo podložie, potom bol tá Spojovací projektová materiál. dokumentácia neúplná, aj tie veci, čo si potom odsúhlasovali, lebo nebolo to do detailov, nebolo to ako stavebná projektová dokumentácia, potom realizačná, hej, každý si svoje slovíčka tam hádže a každý má tam svoj podiel viny, aj čo sa týka projektantov, ale aj ich, ktorí do toho išli, lebo oni by mali byť tí, ktorí sa dotazujú a ktorí by mali vedieť, že čo sa za to dá postaviť, alebo čo sa nedá. Mesačne. Keď sme boli vtedy na tom kontrolnom dni, tak tam som žiadal súpis tých prvkov. Oni chceli 10 000 eur navýšenie, ale do dnešného dňa som sa nedočkal ničoho. Súpis prvkov za 10 000 eur, ktoré tam použili. Oni chceli navýšenie 10 000. Tam som ich žiadal, myslím, že to bolo, neviem, či to bolo v nejakej zapisnici. Chcem vidieť súpis, koľko prvkov a za koľko peňazí. Alebo to je 10 000, to je 5 riadna. Hej, však robíme s tým, vieme, že jeden taký prvok stojí 2 eur, 3 eur, 7 eur, 10 eur. A bolo ich tam použitých 100. Z každého toho kontrolného dňa je robená zapisnica. Takisto sme sa vyjadrili, že tá projektantka, ktorá chcela ďalších 3 000 eur, že s tým nesúhlasíme, takže neviem, ako to potom dopadlo, či to sa im bude hradiť, alebo nebude sa to hradiť. Môžeme niekedy, či stavebná komisia, alebo aj všetci, to je jedno, môžeme niekedy si tu dať aj či faktúry, alebo aj tie zapisnice z kontrolných dní, že by ste sa na to popozerali, zavolám aj pána Trebuňu, jak stavebný dozor, ktorý to všetko odobruje, že by ste si to pozreli a mali prejsť. V podstate, o čom sme vedeli, tak sa pýtam teraz aj, ale sme nejakým spôsobom neboli v kontakte s nimi. Lebo aj tie pokuty penále, no to je ťažko vymožiteľné, potom aj všetci sa bránia, ako sa dá, hej, na konci, takže keby to bolo tak, že bude dom smutku o 3 mesiace neskôr, ale budeme mať 12 000 eur, môžeme ich použiť na opravy cez zavlečenie, tak to by bolo fajn, ale tá realita je úplne iná, hej, proste. Alebo každá jedna firma má aj svoje už právne oddelenie, oni Z toho argumentov vyťahnu, prečo ani euro nám nezaplatia, hej. Preto tie zmluvy vrajím treba možno robiť starostlivejšie a prísnejšie. Najlepšie bolo, keby sa všetko robilo a postavilo, jak sa má. Hej, ale zrejme to na tých stavbách tak nefungujú. Ešte niekto niečo? Ak nie, tak vám ďakujem všetkým za účasť, že ste prišli, ktorí ste mohli, ktorí ste zdraví. No a zrobíme teraz zase v apríli zrobíme, hej, teraz tým, že sme mali to posunuté trošku kvôli stolnému tenisu, lebo oni potrebujú to uznesenie najradšej vo februári ešte, tak sme to prakticky o ten týždeň len posunuli, no ale tým sa nám to tam celé posúva, že by sme potom mali ešte v apríli a v júni budeme na prvom polroku zastupiteľstva, kde sa schváľuje už záverečný účet za minulý rok a tieto povinnosti, čo tam máme. Ďakujem všetkým pekne ešte raz. Majte sa, dovidenia. Stále na tú smeru treba na polovičnú väčšinu, že hlasoval na to, že tá smena bola schválená. A moja. Hej. Takže jeden hlas iba. Hej.